dovolte, aby som sa vám predstavil. Celestán, organista tohto kláštora. Lenže zároveň som aj Floridor. Autor frivolnej operetky, ktorá bude mať premiéru dnes večer v miestnom divadle, práve prichádza do skúšky. Pravda, v kláštore o tom nemá nikto ani potuchy. Ak som autorom, som aj milencom miestnej speváčky číslo 1 Koriny. Je pravdou, že som milencom číslo 2. Kto je milencom číslo 1? Je ním istý major Gros de Château-Giby, veľmi žiarlivý človek. Dokonca aj milenec číslo 2 sa pred ním musí ukrývať. Čo sa dnes nestalo? Major mňa a Korinu prichytil in flagranti práve keď sme skúšali jednu zo scén mojej operety. Ale nebojte sa, neublížil mi. Iba na mňa trochu vystúpil. Pán Celestén! Volá ma niekto? Áno, ja, matka predstavená. Ste v kláštore, pán Celestén? Áno, matka predstavená, som vo svojej cele, ale prepáčte, nemôžem sa vám momentálne ukázať, matka predstavená. Nemôžete, a prečo ste chorí, či čo? No, áno, matka predstavená, ale nie, niečo podobné, matka predstavená. Som nahý. Priečilo by sa vášmu i môjmu presvedčeniu, keby som sa vám momentálne mal takto, matka predstavená, chápete, ukázať. Áno, chápem vás, milý Celestén, vôbec sa mi nemusíte ukázať. Stačí, keď si ma vypočujete. Máma dnes navštíviť môj brat, viete, a ja budem na modlitbách. Bude taký láskavý a vysvetlíte mu to. Urobíte to za mňa, milý Celesténko. S radosťou. Ďakujem vám, milý Celestén, ďakujem. Pre divadlo som Floridor a pre kláštor som Celestán. Je hore no som Floridor a dole no som Celestán. Je nezná Bohom Floridor a klačí s ďakou Celestán. A predsa v mnohom Floridor je taký ako Celestán. Veď Celestán je Floridor a Floridor je Celestán. Že nie je panic Floridor, to cnostne skrývá Celestán. A nemá hraníc Floridor a v cele býva Celestán. No keď sa baví Floridor, si užije aj Celestán. A preto vraví Floridor, tiež sa spievaj Celestán. Veď Celestán je Floridor, et Floridor c'est Celestán. Major. Major Gros de Château-Giby, brat vašej predstavenej. Dobrý deň, čakám tu na sestru. Dobrý deň. Som Celestán, organista tohto kláštora. Matka predstavená vás prosí o prepáčenie, že vás nemôže osobne prijať, ale je na modlitbách. Na modlitbách? Na modlitbách. Na modlitbách. Na modlitbách. Tak nebudem ju rušiť. Prídem inokedy. Apropos! Pán organista, boli by ste takí láskaví a odovzdali mojej sestre... Odovzdali mojej sestre list. S radosťou, pán major. Ďakujem vám, pán Celestén. A ja už idem. Apropos! Pán organista, ten list... Áno, tu je. Pán major, prosím vás. No, tak čo je? Prepáčte, pán organista. Chcel som povedať, že ten list je od môjho priateľa pána baróna de Flavini, ktorého dcéra slečna Denisa de Flavini, či ste vysoký. Ktorého dcéra slečna Denisa de Flavini je chovanicou tohto kláštora. Oznamujem ňom matke predstavenej, že hodlá svoju dcéru vydať za istého mladého šľachtica. Svadba už bude zajtra, tak... Predpokladám, že ten list je napísaný čitateľne, pán major. Viete, že ani veľmi nie, pán organista. Zmieňujem sa však o tom preto, lebo mám ešte aj druhé poslanie. Som priateľsko poberaj s rodinou toho mladého istého šľachtica, viete? Ktorý sa má zajtra stať manželkou. Manželom. Hej, manželkou. Tak manželkou. Jo, správne! Manželom! Ktorý sa má zajtra stať manželom. Manželom. Viete, a rodina toho mladého šľachtica by rada získala dopredu aspoň aké také informácie o budúcej neveste. Pár informácií vopred. Chápem, tak ako by som začal. Slečna Denisa je... A vy vôbec mi nerozumiete. Ja nepotrebujem tie informácie od vás. Ani rodina toho mladého šľachtica ich nepotrebuje odo mňa. Oni by boli radi, keby sa so slečnou Denisou mohla pozhovárať osoba a ošacovať ju s takou veľkou znalosťou ľudí a dobrým postrehom. Preto si na túto úlohu vybrali umelkyňu. Čo myslíte? Mala by matka predstavená niečo proti tomu, keby sem do kláštora prišla slečna Korina? Slečna Korina?
Herečka. Herečka, na čo? No. Je sestrica, má na to plné právo. No nie, ako poznám matku predstavenú, tak to nepôjde. Nie, čo? Nie. Predsa ako brat matky predstavenej musíte vedieť, aké prísne regule vládnu u nás v kláštore. Vôbec styk civilného obyvateľstva s našimi chovanicami je prísne zakázaný. Vy prosím, máte protekciu, ale nie, to by vôbec, predpokladám, nebolo možné. A sem do kláštora majú vstup iba osoby, ktorých k nám priváža povinnosť. A to nie hodzaká povinnosť, ale cirkevná povinnosť, prosím. Tak je to, Hergot! Pán major, prosím vás. Prepáčte, pán organista. Chcel som povedať, že som na túto eventualitu myslel. Čo myslíte, keby sa sečná Korina premaskovala? Je predsa herečka. Keby sa sečná Korina... Mimochodom. Odkiaľ vy vlastne viete, že slečna Korina je herečka, čo? Čítal som jej meno na plagáte. Ja, na plagáte. Na plagáte, jasné, rozumiem. Keby sa slečna Korina premaskovala na takého cirkevného inšpektora, ona ho zahrabajte. Keby sa slečna Korina premaskovala, čo myslíte, dokázala by v tom prípade moja sestra prižmúriť jedno oko? No tak v takomto prípade, že ide o vás, pán major, tak myslím, že to by snáď azda aj bolo možné. Výborne, to som chcel počuť. Výborne, to som chcel počuť. Áno, tu je druhý list, ktorom dávam svojej sestre práve tento návrh. Odovzdajte ho spolu s prvým. A ja bežím zavolať... Kde to je? Tu to je. A ja bežím zavolať nášho cirkevného inšpektora. Ďakujem vám. Dovidenia. S radosťou. A propos. Pán organista, nepoznáte istého Floridora? Floridora? To je hudobníka, áno. Firidora? Floridora. Nepíše hudbu toho žánru, čo vy píše operety a podobné nezmysly. Ja som si myslel, že vy muzikanti sa medzi sebou... Ale nie, práve naopak, je nás priveľa, pán major, je nás priveľa. Viete, každý rád si vypočuje dielo toho iného, každý rešpektuje dielo toho iného, ale poznať sa nejako, hovorím, je nás priveľa, pán major. Jo, zaujímavé. Že sa neho ponášate. My hudobníci, my sme všetci jedna veľká rodina. Viete, je to jednak tým držaním tela, tí, čo dirigujú, tým sa rovnako vyvinú ramená, tí, čo na niečo dujú, tí majú zase rovnaké pery, no a my, čo hráme na klavíri a prstami máme všetci rovnaké prsty. Jeden prst ako druhý, všetky prsty rovnaké. Všetky prsty? Áno. Všetky prsty? Všetky prsty máte, čo? Áno. A dirigujete s nimi, no. A nohami bubnujete, no. Pravda, to je jednoduché, rozumiem, no. Hlavne, aby ste nezabudli odovzdať tie listy, dobre? No. A ja už pôjdem. Dovidenia, pán Celesté. Dovidenia, matka predstavená. Čo? Prosím? Prepáčte, ale veľmi sa ponášate na svoju pani sestru. Dovidenia, pán major. Aha, dovidenia. Skade. Ale mi nahnal strachu. A je to brat našej šéfky, Hergot. Pardon.